Dobré ráno všetkým. Vítam vás na tomto live vysielaní na tému vzdelávanie, alebo čo prináša vzdelávanie do realitného biznisu a ako ovplyvňuje úspech v realitnom biznise. Ja tu dnes čakám moju vzácnu hostku, pani inžinierku Ivetu Chovanec. Tak verím, že sa mi tu pripojí. Chvíľočku. Tak zdravím vás. Áno, super. Tak som rada, že sa nám to podarilo a že vás tu mám. Dobré ránko želám, Ivetka. Krásne ránko. Dobré ránko. Ja už som avizovala, kým ste sa prihlásili, toto ranné live vysielanie. Takže ešte raz, ktorí ste nás začali počúvať teraz, moje meno je Zuzana Antušová, som mentor a coach pre realitnú oblasť a pomáham realitným maklérom a realitným kanceláriám zvyšovať ich rast, produkciu, zisky a efektivitu vlastne pri predaji. No a dnes tu mám veľmi vzácnu hostku, ktorej som veľmi vďačná za to, že prijala moje pozvanie do tohto live vysielania. Je to pani inžinierka Iveta Chovanec, realitná maklérka, ktorá pôsobí na košickom trhu a zároveň aj na bratislavskom trhu. Nechám jej potom priestor, nech vám o sebe niečo povie. Je to zároveň veľmi šikovná dáma, ktorá prešla môjim mentoringom a v podstate máme len pár týždňov od jeho ukončenia. Takže som ju požiadala a poprosila o toto hosťovanie v mojom liveku. Nech sa trošku porozprávame o tom, ako sa dokáže ten realitný biznis zmeniť, ak má človek chuť a schopnosť prijímať nové informácie a nie je iba stále v tej svojej komfortnej zóničke. Takže Ivetka, nech sa páči, máte priestor, povedzte nám niečo o sebe aj našim sledovateľom. Zdravím vás, ja sa vás veľmi rada vidím, úplne mi chýbate. Ja si spomínam každý týždeň, kedy pondelok, piatok väčšinou začínal mentoring a mne to chýba. Ďakujem. Ja sa veľmi teším, že sme sa mohli spojiť. Tak na úvod poviem, že pôsobím v Košickom okrese a chodím aj často do Bratislavy. Tak ako všetky moje aktivity, aj vás som si pritiahla do života a vôbec to neľutujem a určite v tom chcem pokračovať, odporúčam to každému. Moja cesta k mentoringu siaha už niekoľko mesiacov späť, kedy ja som naozaj veľmi chcela ďalej sa vzdelávať. Ja som cítila, že potrebujem vyplniť nejaké medzery a nebolo mi to vyslyšané. Ja som akoby sa podkynala o tých nesprávnych ľudí, možno aj o ľudí, ktorí by... Nevedela som to od nich prevziať, aj keď boli vo svojej branži alebo vo svojom odbore výborní, sú to, môžem povedať, že niektorí zámožní ľudia, ale ja som si to od nich nevedela prevziať. A tak jeden večer už naozaj nahnevaná na celý svet a na seba, že neviem nikoho nájsť, som našla potom vás. A ďakujem celému vesmíru, že mi vás poslal do života. Ďakujem veľmi pekne, Ivetka, za tieto slová. Zároveň ste mi možno odpovedali na túto otázku, ktorú sa chystám položiť, že prečo práve ja, alebo prečo ste si vybrali vlastne práve tento mentoring. Takže zodpovedali ste mi trošku možno na to, prečo práve ja, za čo veľmi pekne ďakujem. Výborne. To robím, pretože to mi dáva zmysel, ak to prináša tým mojim klientom v rámci týchto mentoringov a školení ten zmysel, ktorý to priniesť má aj tie výsledky. A možno by som sa ešte takto spýtala, že prečo práve tento mentoring? Čo vás na ňom možno tak najviac zaujalo? Prečo tento mentoring? Tak to by som, ak môžem, rozvila. Ja som získala inžinierský titul z geodézie a katastra nehnuteľnosti. Ja si myslím, že to bol celkom fajn základ na štart pre povolanie realitného maklera, ale ja som cítila tou praxou, že potrebujem doplniť medzery, čo sa týka nejakého aj manažmentu samozrejme, ale aj marketingu, získavania klientov, potom čo sa týka rôznych postupov. A ako som už spomenula, ja som mala aj z predošlých aktivít ľudí, ktorí boli výborní alebo sú teda výborní v svojom odbore. Proste sú perfektní, sú perfekcionalisti, oni to veľa ľuďom vedeli aj odovzdať, naučiť, rozviedli týmy. A ja som to nevedela chytiť.
Ja som sa stále snažila možno ich až napodobňovať, mne to nefungovalo. A som sa dostala do istého bodu, kedy som pochopila, že ja musím byť sama sebou. A sa mi to aj potvrdilo, keď som bola sama sebou, všetko mi vyšlo. Ale stále som potrebovala doplniť medzery, aj keď som mala spokojných klientov. No a napriek tomu som musela pokoriť svoje ego, to prehltnúť a nájsť si kouča. A prečo som si vybrala práve vás? Ja som vždy rozmýšľala trošku inak. Možno by sa to niekomu nezdalo, som predsa v nie veľkom meste, ale chcela som byť medzi maklermi, ktorí možno nerobia takú klasickú maklerčinu, ale robia niečo väčšie. Väčšie projekty, drahšie nehnuteľnosti, zámožnejší klienti. Toto bol môj cieľ. Vlastne bola to aj cesta za takým môjim úspechom, pretože ak by som takto nerozmýšľala, ja by som bola ďalšia z mnohých meste. Či už v tomto alebo v inom meste. A keď som konečne natrafila na vás, ale som aj ja musela zmeniť myslenie, ako vás nájsť, a bolo to potom už veľmi jednoduché, tak som si viackrát uvedomila, že to bolo veľmi správne rozhodnutie a že presne vy ste ten mentor alebo mentorka, ktorá mi splní moje cieľ, alebo teda mi pomôže sa k ním dostať, pretože coachov je na Slovensku no veľa. Ja som s nimi komunikovala, ja som ich niektorých ako keby vyskúšala, ale nie každý z tých mentorov vie maklerov viesť aj k ich veľkým cieľom a zvládať veľké prekážky, aby oni nemuseli povoľovať zo svojich cieľov. A vy ste naozaj jediná na Slovensku, to úplne otvorene poviem, ktorá vie splniť nároky toho maklera, aby dosiahol svoje vysoké ciele. Toto nevie splniť veľa koučov, veľa. Dokonca niektorí ani nechápu, čo ten makler chce. Veď choď do štandardného bytu, predaj to štandardným klientom, čo viac chceš. To bolo také nemotivujúce pre mňa, veľmi nemotivujúce, ja som hneď skončila. A boli to aj kouči, ktorí dokonca boli aj mimo Slovenska. A ja som si s nimi nesadla. Ja som si potom myslela, že chyba je vo mne, že mám fakt nejaké prestrelené nároky, ale nie, všetko sa dá. Našla som vás predsa. Splnila som si to, ja sa stretávam s klientelou, ktorú chcem. Mám klientov, ktorých chcem, spolupracujem s ľuďmi, ktorých chcem. Bez vás by som si možno v tom ani tak neverila. Lebo každý ma utvrdzoval o tom, že to je niečo príliš. Ja by som možno dodala k tomu pre vysvetlenie možno divákov aj realitných maklerov, ak nás budú pozerať, že vlastne tie mentoringy, alebo ten mentoring konkrétne, ktorý som mala s Ivetkou a jeho cieľom je vlastne predaj, hej, nazýva sa Buď expert a vlastne rozdiel medzi tými ostatnými školeniami, možno a týmto mentoringom, alebo v akom duchu sú tieto moje mentoringy vedené, je v tom, že nejdeme tou klasickou cestou, hej, to, čo funguje 90% maklerom do takej priemernosti, tak tieto mentoringy vychádzajú z úplne iných základov, vychádzajú z úplne inej filozofie, iného prístupu a ukazujú, ako sa to dá robiť inak. A ukazujú tie tajomstvá vlastne toho úspešného predaja, aby ten makler zároveň zostal autentický, taký, aký je, presne ako Ivetka povedala, že môže byť sama sebou a napriek tomu pozná tie tajomstvá, ktoré fungujú na tých klientov, ktorých ona chce, áno, lebo často máme klientov a potom na nich ako keby, že ťažko sa nám tlačíme ten biznis, ale keď máme klientov, s ktorými sa nám pracuje ľahko, dobre a pritom dokážeme zarobiť a naplniť sa aj tie finančné naše ciele a zároveň odovzdáme tú hodnotu, ktorú oni potrebujú, tak toto je ten ľahký biznis, ja tomu hovorím, že ide to samé, aj ono sa to samé deje a to je vlastne výsledkom tohto mentoringu, robiť to tak, alebo toto teda bol môj zámer, aby ten biznis išiel ľahko, aby sme nemali pocit, že sa trápime, aby to bola pre nás radosť. Ale vyžaduje to úplne iný prístup a vedieť možno iné veci, hĺbšie veci, ja tomu hovorím, že fakt tajomstva toho obchodu, ktoré sa bežne neučia.
Ja sama som si prešla školeniami, takže viem, že sa bežne neučia. Takže možno, aby som dodala pre také vysvetlenie, ten mentoring trvá pár mesiacov, je nastajlovaný presne na toho klienta, ktorého školím, aj časový rozvrh, aj tempo, akým ideme, riešime vlastne konkrétne jeho problémy, alebo to, kde on má najväčší problém, alebo čo vníma ako niečo, čo on by chcel doladiť a doriešiť, okrem vlastne tých takých naplánovaných vecí. Po mentoringu stále zostáva moja starostlivosť. Ja rada aj Vedke vždy poradím, môže mi zavolať, môže mi napísať. Stále odo mňa dostane radu, ktorú potrebuje. Robím to veľmi rada a naozaj z úprimného srdca, aby ďalej išla tým smerom, ktorý ona má. A ja by som sa možno, Ivetka, ešte spýtala, čo vám ten mentoring priniesol, alebo čo sa u vás zmenilo po tomto mentoringu? Ak chce teraz niekto počuť, že sa mi to splnilo po finančnej stránke, môžem potvrdiť, ale to nebol jediný cieľ, aby som teraz zarábala viacej, alebo aby som si vedela možno pýtať viacej, čo sa týka províziu, čiže predaj alebo prenajmy. Ale mne sa potvrdilo to, ako som vlastne takisto už spomenula, že môžem to robiť inak a netlačiť na pilu. Ani ten klient potom to odo mňa necíti, že opäť ďalší maklér, ktorý to chce a ja som niekde zahnaný do kúta. Vôbec nie, ide tu presne tak ľahko, ako ste spomenuli vy. Čiže mne sa toto obratilo. Naopak, klienti si myslím, že sú ešte spokojnejší, opäť sa mi ozývajú, odporúčajú ma ešte viacej vďaka môjmu prístupu. Možno som bola vtedy viac tak strnulejšia, teraz som otvorenejšia, opäť sa mi to vyplatilo byť otvorená. Takže toto ma posunulo na iný level. Vďaka expertíze, ktorú som získala, viem ísť do väčších projektov, viem si získať inú klientelu, už potom mať na starosti toho viacej, ale to je dobré, pretože opäť vás to posunie vyššie. A možno bez tohto mentoringu, teda nie, možno by som zostala tam, kde by som bola a možno by som časom to nechala tak. Lebo ja som nechcela patriť takto tu bežne medzi maklerov. Nejde mi o nejakú prestíž, slávu, že by som musela byť niekde videná, ale išlo mi o to odlišiť sa, povýšiť tú expertízu na vyšší level. Predsa si myslím, že nejaké to vzdelanie mám, prešla som aj rôznymi kurzami, školeniami, seminármi. Stále som cítila, že potrebujem niečo viac, niečo utvrdiť. Možno aj keď si človek myslí, že niečo vie, on to vie, ale vy ho navedete na ten smer, že ako to môže ovládať lepšie. O tom je to vzdelanie, stále sa vzdelávať, stále funguje niečo iné, máme rôznych klientov, fungujú tam iné postupy. Čiže toto mi otvorilo obzory, otvorilo mi to oči, myslím si, že mám aj viac nadhľadu aj z pohľadu tých klientov na mňa. Potom tam viete vyplniť medzery, aby to išlo o mnoho ľahšie. A ide to naozaj ľahšie. Čiže zmenilo sa možno aj vnímanie tých klientov vlastne na vás, pohľad na nich. Ale to je preto, že vy ste sa zmenili, hej, lebo vždy začneme od seba. Čiže keď zmeníme tú svoju energiu, lebo v tom mentoringu nie sú len predajné stratégie a postupy, ale je to naozaj aj práca na sebe, na tom našom vnútornom svete, na tom nastavení, na tej seba dôvere. Seba dôvera nie je byť hore-nos, hej, ale je to dôvera v to, čo robím, že to robím dobre, že to robím tak, ako to robím a som v poriadku taká, aká som. A to je ten základ a potom môžu začať fungovať tie predajné stratégie, tá psychológia predaja, všetky tie veci, ktoré vlastne fungujú z tej predajnej stránky a z tej biznisovej stránky, ale naozaj ten mentoring začína vlastne tou prácou na sebe. Vlastne mentoringom sa mení osobnosť toho realitného maklera, ale to sa štartne podľa toho, ako dlho spolupracujeme. Čiže zmení sa osobnosť, tým pádom sa zmení
vlastne to nastavenie, zmení sa tá energia a tým pádom môžu tí klienti vlastne prichádzať iní ľahko, rýchlo, permanentne a to potom má za následok asi to, čo ste vraveli, že tí klienti zmenia postoj, zmenia pohľad na vec, chodia za vami sami, a nemáte problém so získavaním klientov a potom už vlastne jedno nadväzuje na druhé a ide to vlastne samé. A to je možno taká moja pridaná hodnota, ktorú ja vnímam z tej praxe, že ono to nie je tá teória, je to naozaj o tom, čo v tej realitnej praxi potom aj funguje, pretože sama som v nehnuteľnostiach od roku 2008 a všetky tie teoretické poučky sú potom vlastne aplikované do tej praxe, s ktorými sa ten realitný makler stretáva, hej, s tými situáciami. Keby som viedla mentoring v teoretickej verzii, tak nikdy neviem Ivetku nastaviť v podstate na to, čo ju tam čaká, hej? Čo ju tam vonku čaká, s čím sa bude stretávať, ako to má riešiť, ale základ bola aj zmena tej osobnosti a to sa potom odráža nielen v tom pracovnom živote, ale dovolím si tvrdiť, že aj v osobných životoch a v iných vlastne vzťahoch. Ale mnoho maklerov by možno rado počulo aj fakt, že čo chcú makléri okrem týchto takých vecí, možno osobnostných, fakt chcú počuť, že to ste v podstate už aj povedali, že viac klientov, viac dobrých klientov a viac peňazí. Tak, presne. Ale takisto tento mentoring nie je o tom, že ste mi pustili prezentáciu, ja som si mala odklikať a nejaké domáce úlohy. Sice mala som domáce úlohy, ale to bolo úplne neštandardné, niečo iné. Vy zo svojej komfortnej zóny urobiť niečo najvyššie, čo som sa nieraz zapotila, ale teraz to beriem úplne, že tak to malo byť proste. Áno, tak to malo byť. Toto mi to prinieslo tých klientov, ale bol to ten jedinečný prístup. Ja som mala mentoring iba, kde sme boli len my dve, čiže bolo to naozaj nastavené na mieru a venovali ste sa mi proste jedinečným spôsobom. Hovorím, žiadne zbytočné poučky, prezentácie, čítanie kníh z roku pána, proste nie tu, toto sprav, tamto sprav, tak toto pôjde, toto mi odpovedz, nie je zlé ešte raz, proste tá komunikácia. A bolo to aj vtipné, neraz som sa fakt zapotila, bolo mi až z toho smiešno, že fíha, ale opäť sa mi potvrdilo, že vedia, som toto hľadala, ja som potrebovala niekoho, kto ma usmerní, mi povie tu poď a choď, pretože to je ako, keď chcete byť profesionálny hráč, tak nájdete si trénera. Bez toho trénera vy tým profesionálnym hráčom nebudete, to by ste museli byť jeden z miliardy, aby ste mali také vlohy, ale a takisto, keď vás bude len stále niekto motivovať, to nestačí, vy potrebujete mať tú disciplínu. A aby ste vedeli, že keď ten tréner vás konečne pustí, tak vy viete ísť sám. Toto mi to splnilo, presne toto, čo som si ja stále hľadala, stále som bola nespokojná, tak ma utvrdilo v tom, že OK, kopu koučov, kopu mentorov, čo ja ich nechcem nejak podceňovať, ale proste tento mentoring bol niečo úplne iné, preto vás aj úplne niekam inám v tom dobrom svetle nasmeruje. Takže ja odporúčam každému. Ja musím povedať, že súčasťou v podstate toho celého a musím povedať, že ja vidím zmenu, pretože aj toto live vysielanie je pre Ivetku výstup z komfortnej zóny. A ja viem, prečo to robím. Nemá to byť iba na to, aby som si urobila reklamu, povedzme si to proste na rovinu. Samozrejme, že ja chcem, aby tí realitní makléri videli, že naozaj im to môže priniesť to, čo oni chcú, čo oni očakávajú. Čiže je to pre mňa otázka možno takej dôvery v to, čo robím zase ja, ale musím povedať, že to bol strategický krok pre Ivetku, lebo viem, že vyjde z komfortnej zóny, pôjde do toho vysielania live, pretože súčasťou mentoringu boli aj sociálne siete a tak ďalej, vedieť sa ukázať, zviditeľniť, nebáť sa toho. Takže vlastne môj zámer znova bol aj tento, že poďte, skúste si to, lebo každý realitný maklér, ktorý nie je influencer,
a nájde odvahu zdieľať samého seba takto verejne, je pre mňa odvážny realitný maklér. Sama to viem, nikdy som to nerobila, kým som nezačala mentorovať. Takže ďakujem, Ivetka, za túto odvahu, za tieto krásne slová. Mňa osobne veľmi teší, že ste dosiahli to, čo ste chceli vďaka tomuto mentoringu, či už ide o získavanie nových klientov, či už o finančné obraty, či už o nejaký osobnostný rozvoj s tým spojený. Veľmi som vďačná za túto spätnú väzbu, že ste si našli čas, že ste prijali toto pozvanie a rada by som samozrejme posunula a odporúčila Ivetku či už v Košiciach na východe alebo aj tu v Bratislave. Ja som bola súčasťou jedného jej fotenia, kedy pripravovala nehnuteľnosť do ponuky. Určite ste to niektorí zaevidovali aj na mojej sociálnej sieti, čiže na profile, kedy sme stylovali byt a tak ďalej, čo bolo tiež súčasť mentoringu. Takže ja vám, Ivetka, veľmi pekne ďakujem aj za túto odvahu, opäť za výstup z komfortnej zóny, za vaše úžasné slová. Pre mňa bola Ivetka jeden úžasný klient, jedna úžasná klientka, s ktorou sa mi to čo robilo veľmi, veľmi dobre. Prúdila nádherná, super energia a si myslím, že práve kvôli tomu to prinieslo to, čo malo. Takže ja som vďačná za takýchto klientov z mojej strany. Teším sa, Ivetka, do budúcna, buď na ďalšiu spoluprácu alebo na čokoľvek iné. A bude mi veľmi veľkým potešením, pretože naozaj tam vznikajú putá, ktoré proste len tak nepretrhnete pri týchto individuálnych mentoringoch. Takže želám vám veľa úspechov, veľa úspešných obchodov, veľa skvelých klientov, obrovský rast, veľa projektov, na ktoré sa chystáte. Ja verím a viem, nie že verím, že to bude mať len ten progres, ktorý si vy želáte. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše slova, ďakujem za pozvanie, ďakujem za ďalšiu výzvu. Takže ďalej sa mi potvrdzuje, že aj po skončení nášho mentoringu my zase dávate také tie výzvy, že poď do toho. A ja som vás dlžník na celý život. Ja vás môžem len odporúčiť, že ste moja priaznená duša v realitnom svete. Ďakujem vám za váš všetok čas, energiu, ktorú ste do mňa vložili. Bez vás by mi to možno nevyšlo. Takže naozaj ďakujem. Ďakujem. Inak nechám v komentári potom odkaz aj na profil Ivetkin. Označím ju, takže čokoľvek budete potrebovať aj v rámci realitných služieb, poradenstva, čohokoľvek, tak nájdete ju aj cez facebookový profil, ktorý označím v komentári potom pod týmto livekom. Na mňa kontakt, kde to dám. Budem sa tešiť, želám vám všetkým krásny deň, ešte krásny víkend a teším sa z mojej strany na ďalšie zaujímavé live vysielanie. Ivetka, krásny deň aj vám. Pozdravujem, krásny deň. Majte sa.